Minecraft Skywars, ale nesmiem použiť meč. Ok, dámy páni, ako ste sa dozvedeli z intra, takže si ideme zahrať Minecraft Skywars, ale nesmiem použiť meč. Som zvedavý, že ako to dopadne a že sme na serveri Mineberry. Ok, dáme si Skywars asi solo, klasika 1v8. 5, 4, 3, 2, 1. Ok, takže môžeme ísť na vec. Ok, mám tu nametag, to je celkom zbytočná vec, ale zoberiem si to. Ten meč má sharpness 2, škoda, že si ho nemôžem zobrať. Ešte bude dole čestka, ne? Áno, tady ešte bude čestka. Ok, lava bucket sa zíde. Kámo, ale ja môžem útočiť tak maximálne to lopatou, čo tu mám, lebo nemôžem si zobrať ten meč. Ok, takže pripravím sa a môžeme ísť teda do boja. Ok, dáme páni, takže môžeme ísť na vec. Ok, a vlastne aj jediné, čo môžem použiť je lopata, takže teraz na mňa budem všetci pozerať, že aký som dement. I believe I can fly. Ok, dáme páni, dobre, prvé kolo nič, ok? Prvé kolo nič. Máme druhý pokus. 5, 4, 3, 2, 1. Ok, my naviac dáme páni druhé kolo. Ok, mám tu tentokrát sekeru, ja si myslím, že ono to má lepší damage jak meč, takže vlastne nie je to až taká ťažká challenge. No pre mňa asi áno, keď som do konca videa nevyhral žiadne kolo. Ok, ešte bude dole čestka, tady, yes. Ok, máme ironový brnenie. Ja celkom je ľúto toho golden swordu, keď dáme páni, ideme zase na vec. V ten moment som dostal asi polhodinový záchvat smiechu. Dobre, dáme páni. Ok, druhé kolo nevyšlo. Dáme páni, teraz do tretice určite všetko dobré, ok? Teraz to ide. Ok, dáme páni, ako som hovoril, do tretice všetko dobré, a teraz už to nesmieme pokaziť. 5, 4, 3, 2, 1. Ok, dáme páni, tretie kolo. Ok. Celkom na hovno veci v prvej truhle. Ok, aj v druhej truhle celkom na hovno veci. Prosím teraz v tej tretej české. Ani tu nič není. Kamo, ty... Do tretice není všetko dobré. Tak to dáme do štvrtice, bude všetko dobré. 5, 4, 3, 2, 1. Štvrté kolo dáme páni štartuje a my teda môžeme ísť na vec úplne na hovno veci v prvej truhle. Jasné, aj v druhej české musí byť na hovno, pretože prečo by som ja mal mať nejaký dobrý loot, že? Kámo, to čo je? Ja budem normálne fajtiť s holou rukou. Ok, nádych, výdych. Kamo, toto fakt, kamo, toto prehráme. Toto tak, kamo, to sme prehrali na plnej čáre. Teraz na mňa budú všetci pozerať, že mlátim holou rukou. Čo je toto tady? Nič, jasne, vylútené všetko. Kamo, keby som mal povolenie na meč, tak... Kamo, ja budem s teplákami, mlátiť s teplá... Ok, dáme páni, keď sa vám toto video páčilo, tak dajte like a odber, ja už fakt nemám na to nervy a vidíme sa pri ďalšom.